Nie som vyparadená, lebo dnes sa budem fotiť, povedz. Som zaškulila. A práve pozerám katalóg z Mia. Tento obchod síce nie je na Slovensku a v Čechách, ale je môj veľmi obľúbený tu vo Švédsku a ja mám rada ich katalógy, sa stále inšpirujem. A tu sú tieto takéto poličky drevené, novinka. A presne takto dve chceme spojiť do kuchyne, takže sa ideme dnes po obede pozrieť aj s Adelkou, takže to bude zaujímavé, jej prvé nakupovanie, uvidíme, ako to bude. A chcela by som ich vidieť naživo. A sa mi páči to drevo a tak nejak to tam naaranžovať, tak sa budem asi týmto tu inšpirovať. Takže som zvedavá, na to vyjde. Budeme veľmi nutne dokúpiť poličku, aby sme tieto všetky veci nemuseli stále skladať. Hore, dole, hore, dole. Ešte mám aj keď na záhod. Inak keď som robila vo Švédsku môj prvý job upratovačku, tak akože ten efekt toho, že tej čistej kúpeľne nám robí, že keď vyleštíte tieto všetky batériu a tak ďalej, to musí byť úplne že bez jediného odtlačku. Takže prosím. Je sobota, máme pol druhej a ja som sa dnes pustila do veľkého upratovania. Videli ste kúpeľňu a ešte ďalšie veci som pratala. Vysávali sme tu a teď a teď je proste také veľké upratovanie, také jarné, lebo vyšlo slniečko, tak úplne som dostala chuť upratovať, pričom Adelka krásne spinka nám, takže nás nerušila pri upratovaní. Pratáme aj s Jakubom a teraz je už pol druhej, dávame si pyrohy od mojej mamky. Nám nalepila, keď tu bola, takže to je super pomoc. Len vyberieme z mrazáku a máme rýchle jedlo. No a potom, keď sa Adelka zobudí, ideme do toho Mia, čo som ukazovala. A možno ešte nejakých ďalších obchodov uvidíme, ako bude na tom ona hlavne. Máme takto zemiakové a trošku pár džemových. Adi, pozri sa ešte. Ešte. Ale nejaké svetlo zobrať. Ona ma vidí. Kukurica. Smeje sa. Krásna. Ty si moje zlatíčko, krásne si sa smekala. Zajtra máš jeden mesiac, láska. Teraz idem už papať, už si zaslúžim. Dobre. No, sme sa fotili k jednému mesiacu. Že? No, šikulka už je hladnočko. Ideme papkať. No, tak už sme otestovali vajíčko. Na kočík nasadiť a ideme do obchodíku do Mia, čo som vám spomínala. Vyzerá byť taká nalomená, že zaspí znova. Dobre, ideme sa pozrieť na tie poličky. Tak tuto je vlastne, potrebujeme toto. Musela som sa až spýtať tu tie predavačky, pretože som tomu nechápala a bude to táto polička vlastne. Ale my nechceme na tých čiernych, ale namontujeme to tak, že vlastne toto to bude pod tým. Kúpili sme nakoniec 4 kusy tejto 80-ky, čiže máme 80-160. Tu na tejto celej stene bude 1 a 2, presne tak, ako ste to videli v katalógu, plus toto. Ale chýbajú nám hmožninky a teda, čiže až zajtra ráno pôjde Jakub po tie hmožninky, je tu všade inak bordel. A potom to spravíme presne takto. No a ja som bola aj v Jisku, pozvala som nejaké veci, ale zatiaľ nemali nič také, čo by sa mi páčilo. Takže uvidím, musím sa nejako inšpirovať znova. No a zajtra sa teším a teším sa, že vlastne táto stena aspoň bude troška vyplnená. No a ešte táto nám chýba. Ale pondelok, včera v nedeľu som nič nestihla tu navlogovať. Normálne, že Adelka včera nechcela spať v posielke cez deň bezo mňa vôbec, čiže len na mne, čiže ja som za celý deň spravila nič, ledva, že som sa najedla. Bol to ťažký deň, vám poviem úprimne. Za to noc bola super. No a dnes už spí normálne v posielke. Neviem, čo včera mala za deň, fakt divné, ale budiš. No a dnes sme boli vlastne u doktorky na kontrole. Má 4055 gramov, čož je nadpriemer. Čiže pamätáte, ako ona bola pod priemerom s váhou, teraz je nadpriemerom s váhou, ale s výškou
je stále ešte ako pod tým priemerom, ale nestrachujem sa. Hlavne, že tá váha je v poriadku, takže sa veľmi teším. Chutí jej veľmi papkať, tak vám poviem. No a je to štvrtý deň, čo ja editujem vlog, ktorý ste už vlastne videli, keď ste videli ten predchádzajúci. Čiže je to normálne ten mama life, už chápem, že vlastne robíte jednu vec po celý týždeň alebo po 4 dní, ako ja teraz editujem jeden vlog. No ale teraz pevne verím, že už ho doeditujem. Uvidíme teda, kedy sa zobudí dnes. No. A včera Jakub teda začal robiť tie veci na stenu v kuchyni, len som vám to nenatočila. A neuveríte mi, čo sa nám stalo. Ukážem. Je tu bordel, lebo je tu ešte stále pracovné nasadenie kvôli tomu, že robil všetko a posledný tento, ako to tam ako vrtal, tak normálne sa z tej steny odlúplo. Chápete? Čiže už to skoro bolo hotové. No a tak teraz musí tam niečo vymyslieť, pretože to vyzerá fakt škaredo. No jednoducho, nič nemôže byť u nás len tak, alebo ľahké, stále niečo musí byť, niečo, čo nás prekvapí. Ale inak som ako spokojná, lebo to pekne ladí. Aj, no, asi vám potom ukážem hotový výsledok, pretože teraz to je tu pracovné nasadenie. No a aj budeme mať nový luster, ten som už dávno kupovala, takže keď to tak bude všetko dokopy, tak to bude... Toto mi ukázala doktorka a je to úplne moje favorite. Tento trik je najlepší. Anelka. Krásne, moja láska. Ja to daj na tie lápky. Idem robiť obed a to budú avokádové cestoviny. Na avokádové cestoviny dávam 2 avokáda. Strúčik cesnaku, taký väčší jeden, sol, čierne korenie, olivový olej a slnečnicové semienka alebo kešu orechy. Nemám ani jedno, ani druhé, čiže z tohto mixu sa pokúsim povyťahovať nejaké kešu, prípadne mandle, ktoré sú olúpané. Také, aby to bol taký nejaký biely orech jednoducho. A všetko len zmixovať. Môže sa to napríklad ešte aj špenát, ktorý však nemám. Takže rýchlovka, odvarím cestoviny a tofu k tomu, ako bielkovinu. A toto avokádo je krásne. Kukučka už má otvorené oči. Už bojuje s buritavanku. Zase sa hráme na popolku. Už som zabudla povedať, že aj mlieko nám treba. Takže samozrejme na zriedenie. Prípadne teplú vodu z cestovín môžeme. No dobre, ideme po hoferičku, kukuričku. Áno, už ideme. Posedíš trošku, baby Björn? Áno? Nech mamka môžeš trošku variť. Tu budeš pozerať na mamku trošku. Budeš trošku na mamku pozerať. No čo, Adelka? No čo? Medzi tým prišiel Jakub a uspáva Adelku a ja som zatiaľ mohla dokončiť obed. Takže nevyzerá to asi vábne, ale... cieľ to splňujem, tak ja si to idem dať. Inak moje dnešné nové tričko zhrňuje materstvo. Tu je Adelka, tu je tečúce mlieko a tu je, že som robila obed a zároveň zabávala Adelku a vlogovala. Ale asi si už to tričko nemením dnes, takže... Máme piatok, nový deň, ja som dala Adelku spať, je okolo 11:30. Ja už som tak strašne hladná a Jakub má prísť a robiť hovädzie guľky v rajčatovej omáčke so zemiakovou kašou, takže som zda, kedy dôjde z práce a začne robiť, takže idem si dať ešte nejaký snack. Ale dnes má Adelka prvé návštevy, to znamená dnes ju navštívia ľudia, aj zajtra ju navštívia ľudia, no a prídu po 5:00 dnes. Takže teraz som do obedu, keď spala, som pratala. Aspoň tak troška na oko, no a teraz už Milan zostáva spraviť to občerstvenie. Tento sír kúpil Jakub, keď je v Lidli, neviem, nejaký týždeň, čo to je, rakúsky, švajčiarsky, neduším, jednoducho alpsky, kde sú Alpy, má 20% tuku, leicht, alebo ak to povie po nemecky, neviem, a výživové hodnoty sú
26 gramov proteínu bielkoviny na 100 gramov. Čiže tento sír má takú špecifickú chuť, ale treba ho vyskúšať. Nie je to úplne ako tie sírečky, ktoré tak zapáchajú. Zapácha troška menej, si myslím, ale má špecifickú chuť. Takže keď ho uvidíte v Lidli, vyskúšajte. To sa to už robí. Jedna guľa hotová pre Jakuba. A menšia bude pre Zuzku. No toto je veľká ešte. To je zase pre Jakuba. Zuzka chce menšiu guľku. Jednu veľkú, jednu malú? Áno. Tak je to. Jaké malé? Ukáž? Áno, toto bude pre Zuzku. Super, super. No a ja idem čistiť zemiačky. Hej, chceš, aby som zaporezala? Hej. Zemiačky hotovo. Tu cibulka sa robí na čo? Na umáčku. Na umáčku. A gulky hotovo idú do rúry. A Adelka už akurát sa budí asi. Bojuje, zostať sa von z burita. Tak a tu mám hotové dielo. Idem papať po jednom neúspešnom ustávaní Adelky. Ja ustala natáčam asi, keď ide pračka alebo myčka alebo niečo, pardon. Sú teraz 3 hodiny. O 5. prídu, čiže je najvyšší čas začať to všetko pripravovať, to občerstvenie, lebo Adelka spí, takže super, dúfam, že bude dlhšie. Ja som práve všetko popratala v kuchyni po obede. No a teraz mám konečne znova čisto a môžem to znova zašpiniť. Tu sú veci, ktoré budem vlastne všetky používať. Tu a neviem, či ešte jedno drievko, uvidíme. No a máme tu všelijaké takéto druhý salám, aj prosciutto. Tento sír našiel tiež v tom týždni alpskom, už sme ho otvorili, ochutnali. Je to udený sír, plátkový a je vynikajúci a 25% tuku, čiže keď budete mať tento Alpenfest týždeň v Lidli, tak ho vyskúšajte, je výborný, vážne. Tento už som vám vlastne ukazovala a brie máme. Potom nejaké ovocie, tieto tu keksy, aspoň vo Švédsku sú úplne najviac populárne, oni na tom veľmi fičia. Dávajú sa to s camembertom alebo nejakým tým brie a s medom. Ja som to ešte tak s medom neskúšala, ale teda so sírom áno, že dáte si ten keksík a navrch plátok síra. Takže ich máme. Tu chcem spraviť nejaký dip, cottage, jogurt a cesnak pretlačený, soľ možno, uvidíme. Potom mám tieto mozzarella mini, light verzia, mám aj hummus, sherry paradajky, rukola, tu nejaké slané veci a Jakub ešte je kúpiť bagety a pitivo. Takže to ide sa najprv všetko asi umyť postupne, ale Adelka sa mi zobúdza a to sa mi vôbec nepáči, takže no, ideme na to. Tanier hotový, veľmi ma toto baví, veľmi som spokojná, teším sa a ešte dám osobitne mozzarelky, lebo sa tu nezmestili guľky mozzarelky, sherry paradajky osobitne, oriešky osobitne, dipy osobitne a teda. Dnes máme upršanú sobotu, sobotné ránko. My sme sa vybrali na prechádzku aj tak, na čerstvý vzduch. A Adelke to nevadí, je pekne zakrytá a my kráčame. Včera sme mali návštevu, ako som vám ukazovala, len som nič už potom nesiela natočiť. Mirka s Radom a aj s Ester, tak malej našej hoferičke kúpili difúzer. Ja veľmi sa z toho tešíme, pretože my sme práve hľadali a chceli sme kúpiť nejaký. Aj olejček jej kúpili levanduľový, takže už sa teším, ako ho spoja s ním a bude všetko krásne rozvoniavať. No a o chvíľočku, o druhej čakáme ďalšiu návštevu. Potrebujem všetko popratať zo včera. No a o 2 hodinky prídu znova, takže sme práve boli nakúpiť nejaké dobrôdky ku káve. Čakáme návštevu číslo 2 a toto je snack ku káve, sladké, slané ovocie, pistácie a teda. Teda káva, čaj, takže už sa tešíme, Adelka sa zobudila, takže akurát. Dobré ránko, je nedeľa, my čakáme dnes tretiu návštevu, včera to bolo výživné a je v kuchyni taký bordel, že musím ísť pratať, pretože
tou treťou návštevou, ktorá príde o hodinku, dve, mám čo robiť. Ale chcem si teraz dať hneď do košíka ešte jeden krém, pretože mám vybratý od značky Pyeongchang Yul. Mala som ho aj minule, ale teraz nejaký iný. A vo Švédsku stojí 47 eur a na Slovensku stojí 33 eur, teda 32,90. Čiže plánujem si ho kúpiť na Slovensku a o týždeň prídu Jakubovi rodičia, čiže by mi ho priniesli. Zbytočne budem dávať 15 eur naviac, keď nemusím, že? Takže idem si ho vybrať, úplne sa na neho neskutočne teším. Už som sa tešila, kedy potrebujem ten starý, nech môžem ten nový, viete, tá radosť, úplne neviem, či aj vy takú máte. A ukážem vám, ktorý podľa mňa zloženie je úžasne úžasné. Vyberám inak na stránke Skin Lovers, kde je veľa korejskej kozmetiky. No je to tento Pyeongchang Yul Black Tea Enriched Cream 60 ml. A pozrite sa na to zloženie, na kľúčové zložky. Je to fermentovaný extrakt z čierneho čaju alebo kombuči, ženšenový extrakt, peptidy, adenozín, beta-glukán, olej z makadamových semien, bambucké maslo, niacinamid a komplex 5 druhov kyseliny hyaluronovej, pantenol a ceramidov. A píše, že je vhodný pre všetky typy pleti. Ja si myslím, že to zloženie je úžasné, sú tam ceramidy, sú tam peptidy, kyseliny hyaluronové, niacinamid, bla bla bla, proste ešte tieto ženšenový extrakt, čierny čaj, neviem, nikdy som to nemala v kréme, ale prečítajte si to, čo každá zložka robí a podľa mňa je to úžasné. Takže teším sa, že tam je niacinamid, pretože nechcem ho dávať ako sérum a ešte si tak zväčšovať tú moju rutinu, než ako ju mám teraz, pretože slimačí mucín nevynechám za nič, vitamín C ja nevynechám za nič. No a dobre, že ten niacinamid, kyselina hyaluronová ešte sú priamo v kréme. A SPF-ko samozrejme. A ešte toner mám. Ja už som vám tu raz ukazovala moju rannú rutinu, takže zatiaľ je taká, nemení sa nejako. Tak idem ho dať hneď do košíka. A mám chuť hneď si objednať ešte ďalšie krémy tu na Skin Lovers. Sú úžasné, je to aj poradovník Top 10 a ten vyzerá tiež veľmi dobre, čo si kupujú asi najčastejšie ľudia. Takže tiež sa dá inšpirovať aj tým. No ale ja začínam týmto krémom a keď ho budem skúšať, samozrejme vám dám vedieť, lebo vyzerá úžasne. Hoferička sa budí, idem ju asi vyzvihnúť a idem pratať tú kuchyňu, lebo to je strašné a potrebujem variť obed aj pre tú návštevu. No a po obede musíme ísť s malou do centra aj s našou návštevou, pretože potrebujem kúpiť darček Mirke, ktorá má narodeniny v utorok. Takže je nedeľa, nemám veľa času, musíme ísť dneska. A tu máte inak na kraji týchto top 10 a napríklad tento podľa mňa vyzerá tiež úžasne. Probiosika Enrich Cream Centella teda a má tiež super zloženie. Lactobacillus, Centella Asiatica, ceramidy a nejaký macadamiový seed oil. A neviem ani, čo to je moringa, blabla, seed oil. Dobre, idem. Didi, áno, jo, moja láska. Ty si sa zobudila. Dobre, 30 minút si pospala aspoň. Áno, 30. Pysku. Takže takto, tu si už odmrazujem hovädzie mleté na Bolonsku a všade máme bordel, takže ideme pratať. Asistentka. Bolonská v procese, dnes som spravila aj tak, že som tu aj nastruhala mrku a dala aj na kocky. A trošku aj paradajky máme tieto z konzervy, aby tu bola aj zeleninka a objem, no a špagetky. Čo povieš, Ady? Bude dobrý obed? No a taťko išiel už teraz po farbu, lebo už to tu schlo, malta, potom druhá vrstva bola neviem čo a tretia vrstva je teraz farba. Tak, aby sme to už mohli dokončiť a dekorovať. Bambulka! Ahoj, dobré ránko, sme prišli z prechádzočky. A teraz sme na balkóniku, začíname jarnú sezónu s kávou. A s čokoládkou. Mňam. Z toho
jaro mi aj krásne rozvoniavajú tulipánky, teším sa z nich. No a včera som už neukázala, čo som kúpila teda ako darček. Túto krásnu drevenú, čo to je, drevené prkienko z H&M Home. Veľmi, veľmi, veľmi sa mi to páči, aby som to hneď aj pre seba zobrala tým, že to je vlastne takýto, vidíte, tvar asymetrický. Čo myslím, že človek to využije či na servírovanie alebo na hocičo iné. K tomu som kúpila takýto sypaný čaj, to je šípky, ibištiek, jablko a chcem ešte kúpiť horkú čokoládu a tulipány. A videla som na Pintereste, že vlastne zoberú mašľu a tak toto previažu ako darček, zabalia to a všetko to spolu drží, hej, s tými ďalšími vecami ako napríklad čokoláda a kvet a podobne. Takže neviem, či sa mi to podarí, ale rada by som to takto presne zabalila. No a toto je definitívne hotové. Tam je to opravené, ani to nevidno. Takže sa tešíme. No a vlastne takto to je. Vidíte, že vlastne vstúpite a hneď to tam bude. Čiže keď to bude pekne nadekorované, tak myslím si, že to bude krásne. No a no, hurá na dekorovanie. A ešte tu vlastne nám bude, toto pôjde preč. A o chvíľočku bude také vysiace krásne svetlo, čo som kúpila už dávnejšie. Takže myslím si, že to bude spolu fakt pekné. A ja som si tento čaj objednala tiež a vyzerá fakt úžasne, ale ešte lepšie vonia teda. A kúpila som si aj túto vecičku, lebo nemala som, stále som to presediavala, takže sa z toho teším, takéto vecičky. No a idem spraviť tento čajček. Tento ste ešte nevideli pohárik. To je úplne prvá fotka Adelky, ktorú vlastne schvátil Jakub, na mňa leží a jeho mamka nám takto dala vyrobiť hneď takýto hrnček, takže je to také milé byť z tohto hrnčeka. No a tu som si dala tento čajček, neviem, aký silný bude, uvidíme. Otvorila som teraz ešte ďalšiu krabicu, lebo už mám pocit, že už normálne vyrástla z pyžamiek, ktoré mala na novorodenca, takže tu som našla nejakých 5, troška väčšiu veľkosť, takže no, rastie ako z vody. A tu ešte som našla nejaké vecičky. Uvidíme, či budeme mať dostatok letného oblečenia na ňu. Inak práve som kúpila letenky na Slovensko. Takže yes, 9. apríla letíme, ja sa veľmi teším. Bolo to prvýkrát, ideme Ryanairom a vlastne tam sme museli zvoliť už aj Adelku samozrejme. Poplatok v Ryanairi za infanta do 2 rokov je 25 €. Takže to je také akože že must. A musí sa zaplatiť, potom ako sedí na jednom z rodičov samozrejme. A potom, čo sa týkalo sedadiel, tak tiež bolo len niektoré určené, čiže nemohli sme si dať random seat allocation, ale zaplatiť aj za sedadla. Má 5 kg zdarma akože batožiny, akože zdarma, dajme tomu, hej. Ale čo sa mi páči, sú dva kusy batožiny, že aj kočík, aj autosedačku môžeme začekinovať. A zdarma úplne. Takže to je super, lebo chcem brať aj autosedačku, aj kočík na Slovensko, keďže tam budeme možno 20 dní, možno trošku viac, 20, dajme tomu. Takže nám to určite treba. A dobre je, že vlastne až pri gate môžeme to ako začekinovať, že dať až tam všetky tie veci. Nemusíme čakať na čekine. No dobré ránko, miláky. Dobré ránko. Ty sa vyspinkala fajne. Pani si sa vyspinkala, áno. Väčšinu online je streda o 2.30 každú stredu, hodinu a pol, ale prvýkrát som sama doma. Jakub sa nemohol dneska starať, čiže mám tú výbavu, tu. Tu budem sedieť. Tam budem rozprávať cez ňu, s tým, že tak dole ju budem zahrávať. Pomedzi to kojiť, plienka, voda, čiže všetko je ready. Dúfam, že to zvládneme, Adelka, že to zvládneme. Jasné, ideme sa učiť švédsky. Sme to zvládli. Hodinu a pol. Ja som raz sedela, raz chodila, raz stála, raz pohupovala. Jednoducho, aby som ju zabavila tu, na tomto mieste. Takže zvládli sme to. Som šťastná. A ja som sa dokonca ešte aj zapisovala poznámky, takže všetko sa dá, ak sa chce. No a ja si idem dať snack, je pol piatej. Do obedu som bola teda na poslednej prehliadke s mojou tou pôrodnou asistentkou, ku ktorej som chodila počas celého tehotenstva, takže teraz bola ako taká final check-up.
a vlastne ma vyšetrila a to ide, takže všetko v pohode. Tak sa teším, už tam nemusím ísť, už len s Adelkou budeme chodiť k jej, teda na tie poradne, ako to voláte vy, sa mi zdá. No a ideme v piatok. No ale ja som sa teda tam aj dnes vážila, pretože my doma nemáme váhu. Takže mňa vážili hneď, asi to bolo nejak 4-5 dní po pôrode. Takto, pribrala som celkovo 12 kg a po pôrode som vlastne mala minus 7, čiže ešte stále teraz bolo plus akéby 5. No a teraz ubehol mesiac, alebo teda 5 týždňov, odkedy som sa naposledy vážila, necelých 5 týždňov a mám znova ďalšie minus kilo dole, čiže sú tam posledné tie 4 kila ešte, ktoré sa ma držia. A ten taký tehotenský vankúšik na brúšku, ale to je úplne normálne, akože to berem, že to je úplne normálne. Ale s čím nie som spokojná so sebou je, že necvičím pravidelne. Chcela som teda aspoň začať takým tým dýchaním kvázi a kontrakciami panvového dna, aby som si precvičovala, ako spojila kontrakciu a uvoľnila, aby som ho vlastne to panvové dno posilnila po pôrode. Ale poviem vám pravdu, že za tých 5 týždňov som to spravila možno tak dvakrát, trikrát max, že som si tu ľahla na zem a spravila si 50 minút, čiže som sa kvázi zanedbala. A to nechcem teraz dovoliť, pretože samozrejme Adelka je priorita, potom ako druhú prioritu si dávam jedlo, aby som si stále pripravila fakt, že nutrične výživné jedlo, aby som vlastne mala aj mlieko, ale aj skrz seba. No a tretiu vec tu dávam do popredia byt, aby tu bol stále poriadok aj kvázi, čiže kedy mám čas, tak upratujem. No ale asi to musím prehodiť s tou starostlivosťou vlastne o svoje telo a ten byt by mal byť asi na tom poslednom mieste, keď sa nad tým tak zamýšľam, pretože fakt, keď je voľný čas, tak treba sa venovať aj sebe. Čiže keď ste na materskej a prežívate to isté, že bordel v byte, tak hlavné musí byť poriadok vo vnútri. Teraz možno zniem veľmi zvláštne, ale telo je tá schránka, ktorú nosíme stále so sebou všade, aj ideme von, aj dnu a tak. A v tom byte nevidí vás úplne každý, že ako to tam máte. Aj keď viem, že možno vás trhá srdce to všetko upratať, ale asi to tak musíme nechať, babi. Že aj tam je prach, aj tam je prach, aj tam je niečo, čo treba umyť, vyčistiť a tak ďalej. Takže ja to teraz nechám tak a od dnes si dávam predsavzatie, pretože o 3 dní je môj 6. týždeň, že už vlastne každý boží deň cvičiť na panvové dno. A čo sa týka diastázy, ja si nemyslím, že mám nejakú diastázu, skúšala som si to akože tam nahmatať. Neviem, zdá sa mi tak, že mám na jeden prst takú medzeru. Nezdá sa mi to byť strašné, takže ale samozrejme budem tak opatrne začínať s cvičením a s cvikmi, kvázi fakt na spevnenie len celkového core, také tie nudné cviky na podložke, ako ja ich volám, a veľa dýchacích, dýchania, takže to bude moja cesta, určite vám potom aj natočím už do budúceho vlogu, že čo a jak cvičím. No a ešte vám ukážem teraz moje brúško, pretože viem, že to veľa ľudí zaujíma. Ideme na to. Takže brúško je, ja viem, že možno vy nič nevidíte, ale ja tam vidím tie 4 kila a vlastne tu je takéto, že je také, taký rozvoľnený vankúšik kvázi. Takže nič strašné. Ale chcem sa vrátiť na tú konfekčnú veľkosť, ako som mala. Teda zhodiť tie 4 kg by bolo ideálne, samozrejme. Ale veľmi postupne a pomaličky. Netreba sa nikam ponáhľať. Takže vám ďakujem krásne za pozretie. Dajte palček hore, komentujte, odoberajte kanál a vidíme sa v ďalšom vlogu. Pa, pa!